Čaute ľudia, moje meno je Dragon, vítam vás do ďalšieho videa a v tomto videu si ideme zahrať ako inak opäť Fortnite. A v tomto videu si ideme zahrať novú Simpsons sezónu. Som tu spoločne aj s Aďom. Čau Aďo. Tak daj ready a my ideme na to. Jedna vec k tejto sezóne, reálne ak vám spadne hra, nič sa nedieje, lebo teraz je to zapnuté len na bugy. Do pondelka by mali všetky bugy úplne odstrániť. Daj ready, ešte raz, nám tu error hru. No a že celá mapa je úplne animovaná, je to samozrejme celá mapa, úplne celá. A pokúsime sa dať prvý win v tejto sezóne, že Aďo? No hej. No áno, konečne sa nám zapína hra. Pôvodne táto mapa mala byť pre 50 hráčov, ale nakoniec je to pre 100 hráčov. Čo nechápem prečo, lebo tým viac spadne tá hra, keď je to celé animované. Úplne celé. Tak potom GG. Áno, vidíte, úplne celá mapa je prerobená do úplne celého animáku. Tuto máte animované rifty. To vyzerá akože mega cool, celá mapa. Vlastne aj Battle Bus vyzerá úplne nádherne. Wow! Oni animovali aj launchpad vlastne, hej? No shit, Sherlock, fakt? To som nevedel. Ty vole, úplne nová vec, ty kokos. Ináč, Aďo, že... Kamo, ty tu po nich strieľaš, kamo, prestaň, fakt. Tak, kamo, a tu už vidíte, jak je to prepracované. Na celej tento animácii a mape pracovali cez 4 roky. Ak dáme win, dajte like a odber. Okamžite. Do konca tohto roka by som chcel mať minimálne 200-300 odberateľov. Tak zanechajte like a odber. Dajte si nejaký snack, píte k tomuto videu a my ideme na hru. Ne. Kamo, koľko mám? Nemôžem si, koľko máš gemov? Teda goldov. Nemám čestku! Ja reálne nemám žiadnu čestku. Kamo, ty si mi tu vyžral. Ne. Ty vole, jasne. Už ma fajtia, daj mi niečo! 40? Nice, mám tu čestku, mám tu čestku? Čo máme? Ne, shotguna ne. Kamo, ja chcem shotgunu. Nemáš nejakú shotgunu navyše? Čo bol typek? Nice, shotguna. Dáme si minička takto, ne. Čo? Dáš mi nejaké mini? Tak to už vyletili. Bum! Typek nevedel hrať, to bolo vidieť. Dáš mi nejaké mini, chlapče? Dobre, hej, čakaj, mám ich tu dosť. Tu máš, Aďo, poď sem. Tu ich máš. To vezmem takto. A ak chceš aj biga, mám aj biga. Poď sem. Nechcem biga. Tu máš biga. Ty Flanders. Hnusný. Čak si vezmi ten biga, lebo nemáš plné HPčka, ne? Ja ťa nebudem oživovať proste. Ja ťa nebudem ale oživovať. Kamo, reálne ak skapeš, tak si ma neželaj. To je moja čestka, ale chod dakám, fakt akože. Nežier mi všetko zas. Tam je čestka. To mi nevyžereš už, môj milý. To mi už nevyžereš. Hopa. Tuto zničíme túto loďku. Jasne, kam typek ide? Jasne, ak umreš... OK, tak nič. 59. White. A ide dole. Ja sa tu zatiaľ ľútim a ty tu už fajtíš, ty vole. Tak no GG. Thunderka mi je napí. Nebudem to hovoriť, ale... Takto, Uzina je tiež napí. 37. Kámo, s kým tam ty fajtíš? Tak čakať, idem tam. Uiii.
toto mi... dostal prostě na středě. Ja. To šípy. Ne! Daj jim. Je to má fajn. Dobre, jedna. Obidvaja korunku majú. Kámo, GG. GG, kam išli? Spinkať išli! Išli spinkať! Tí dvaja hnusáci. Išli spinkať. Berem si kráľu. Veľmi spleše od nich. Kámo, išli spinkať. Ja im tu zagridičkujem. Ja budem toxic hráč. Ja im tu dám gridičko. Ja budem ten zlý. Ja budem ten zlý hráč. Ľudia, ja som ten smrad, ktorý tancuje gridičko. Reálne, ak toto nevyhráme, tak neviem, tak sme obrovskí nubovia. Môžete potom kľudne si od nás myslieť, že sme úplní nubovia, ak toto nevyhráme. Kámo, kam sa ideš? Lebo som ťa musel poťahať. Ty mňa poťahať, ja som ti ich tam nahitoval. Dobre, chilluj. Hopa, hop. Kámo, ale aj tá voda vyzerá mega. Ideme pre zlatého skára, či ako? Choď po ňu. Ja či ty, akože, halo? Ja dojdem za tebou. Jasne. Ja už mám auto. No áno. Ty máš auto, tak tam choď ty rýchlo. Makaj, rýchlejšie tam choď. Lebo... Kámo, dúfam, že ty tam už si, ne? Či ne? Si tam už? Ne? Kámo, lebo tam nestihneme. Ani zďaleka. My tam nestihneme reálne. Ak mi nepadne taká jedna vec, také nudle, tak reálne tam nestíhame. Dojsť. Ne, my tam nestíhame. Oni to už fajtia. Čo? Však ale choď preto, ne? Lebo ak tam budem musieť sám fajtiť, tak to bude GG. Jasne, už to fajtia, už to tam fajtia. Poď zase k tomu Springfield, poďme to zničiť. Kde je Springfield? Tu je Springfield. Kamo, ale napred by si ma musel vyzdvihnúť. Idem zničiť, ty počkaj a pozeraj na to, jak to bude vyzerať. Nechaj tam to L-ko, Ono spadlo až úplne Poď zničiť Springfield. Poď rýchlo, makaj. Ľudia, takto sa farmí matro, Sice ja ho mám plné, ale no dobre. Ty to nič z druhej strany a nechaj L-ko. Ne, ja chcem pozbierať matro. Ty nemáš plné? Ja mám plné len kamene. Toto je Ičko, Springfield. Toto je N-ko, tam je G. Dobre. Nič to, ja idem sem. To je H, to je F-ko. Nič L-ko hlavne. Toto je Springfield. Ľudia, toto sú všetci hráči, ktorí... Proste všetci hráči v tejto hre. Všetci hráči v tomto lobíčku. Všetci hráči, L-ko. Ešte im zatancujem aj gridičko. L-ko. Niekto je super. Ale až na druhej strane, tam stojí nechce vážne. Kamo, nežier mi tú čestku, vyžereš mi ho a neželaj si ma. Ti dám v gogoutoch taký náklep, že z toho nespamätáš. Ale to nič nebolo, takže mohol si mi to vyžrať. BOOM! GG! Čakaj. Tam sú. Tam sa fajtia. 34. Kamo, poď! Ne! Ľudia! Ne! Čo to je? Kamo, ty si mi to vyžral! Čakaj!
Takto, asi nejak. Ty kokos, kamo, my sme tu úplne saveli. My sme borci, kamo, daj na to. Ne? Ty si sráč. Ty si hnusák. Hnusný. Fuj, nikto ťa nemá rád. Robím si srandu. Ale musíme dozvolení aj boty. Okej. Tu niekto rebootuje. Ber auto, mám auto. Tam sa fajte. Ty vole, ale ja viem inak jazdiť. Pozerajte sa na mňa. No nastup, ne? Počkaj, tam je Dežo. Za tým kruhy. 101, white, dole. Dorazil. Ty kokos, nice. Dám mu gridičko. Dáme gridy. OK. Čo má týpek? Dáš mi to? Dík. Ja som si chcel zobrať Bigalič teda. Počkaj, ja si len prebiem zbrane, nech... Počkaj, tak je po mne. Není. Chlap, daj jej. Ty vole! Užil ma. Kámo, čo to bolo? Ty kokos, aký klač. Ty kokos, on bude stávať. Hopla, dostávam. Ne. Ale ja mám malú... Je dole, umrela. Ale ja potrebujem healy. Je dole. Kámo, dobre sme to klačli. Že by naša prvá výhra? Však idem. Paťaťa? Ne, len som zničil také na quest. Všetko si prebí okamžite. Kámo, toto bude tak hard. XP. Čo? Ja. Hej, chceš Jack-Jacka? Alebo vieš čo, ty nepotrebuješ healy, ja potrebujem teraz. Vidíš ich? Nie. Ona už je tam. Ne, vidím. Kámo, typek je noob. Typek je noob. Tu jeden. Dostala 23. Spam. GG! GG! Takže... GG. Kámo, gridičko pre nubáky. Gridičko. GG. Ľudia, ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Zanechajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau, čau!